Takže najprv by som zmenil tie guličky. Ako som vravel, problém je v tom, že mi prišli úplne na iný termostat, housing, ale to nevadí, pretože my použijeme vlastne starú tyčku. Čo ešte spravím, možno ma tak napadlo, možno, že vymením tie pružinky za nové. A čo som si ešte všimol, že ten starý mal pri tých pružinkách podložky. Neviem. Ale prečo nie? Takže asi preto, aby tá pružinka časom nevošla dovnútra do toho, do tej gulky. Je to možné. Krása. To je druhá strana. Takto. Šup. A nová teda pružinka. Dáme novú skrutku. Matku teda, pardon. No a dotiahneme si to. Krása. Kľúčový šrubováček, ktorý nájdeme u mňa v šuflíčku. A miniatúrny nejaký kľúčik. Čo to dáme za veľkosť? Nebude to 9. A bude to 9. Bude to 12. Takže je to 10. Ja som si myslím. Dobre, to je áno. Šup. Toto som sa nejak nedočítal, ako silno vlastne to dotiahnuť. Ako silno má byť, vlastne čím viac to dotiahnete, tak tým viac sú tie pružinky napružené. Každopádne si myslím, že to musí byť aspoň, aby tá matka, ktorá má na sebe ten poistný teflónový krúžok, tak aby trčala vonku, aby sa zamkla. Čiže predpokladám, že to je asi dosť. Myslím, že ten tlak je postačujúci, že to uzavrie ten spätný chod. Viete čo, dám tomu ešte taký menší snagy. Nech sa cítim lepšie. Dobre. Toto je smeti. Bomba. No a z tejto strany, toto sme si rozobrali veľmi rýchlo. A z tejto strany si dáme vlastne dovnútra termostat. Ktorý máme tu. Samozrejme, čo vám príde z bunch of seals, pretože máte rôzne modely lodi, tak vám dávajú rôzne modely týchto. Tento by bol najlepší tu. My budeme používať tento. Korok ide na spodok. Takto. Dovnútra. A termostat nám sedí pekne na tom. Čiže nejak takto. No a toto zamkne tento plastový kružok, ktorý má tu na takýto cecík. A to ide tu do tohto cecíku. A zatlačíme ho dovnútra. By nám to mal pekne snagy vojsť. Je dobré si dávať pozor. Teraz som ich skrížoval, čo nie je dobré. Čo ja viem. Pretože ho nechcete zlomiť. Dobre, budem ho musieť snažiť vybrať bez toho, aby som ho polámal.
Dobre. Väčší šrubovák. Teda menší. Dobre. Je dosť podstatné, aby ste ho tam usadili správne. Takto. Lebo potom fakt už nie je cesty späť. Dobre. My ho tam v podstate naklepneme. No, o čo ide? On vlastne trčí vonku. Nie až tak, on pôjde viac ešte, no ja ho naklepnem. Ale on vlastne, ten krúžok bude sedieť vlastne vystrčený vonku. Dobre, použijeme rubber mallet. Dobre. No a to je to vlastne, čo chcete docieliť, že on musí byť takto trošku vystrkať vonku. Hej, to je celé. Dobre, myslím, že tu už sme hotoví. A môžeme sa presunúť k motoru. Šup, šup. Tak. A prišiel som na to, že mi vlastne nič neukradli. A že tu nejde šruba, ale tu ide toto púly. To je zase nové. A tu je ďalšia vec, že toto ide naopak. Ja tu totiž vidím, je to otlačené. Od toho, jak to bolo ešte naposledy. Čo sa týka tých braket, chceme, aby boli dobre zložené kvôli tomu, že sa môže veľmi jednoducho stať, že vám spravia misalignment, to znamená, vám dajú tieto všetky kolesa, teda tieto pulleys, mimo toho alignment, neviem, jak sa to povie po slovensky, bohužiaľ, ospravedlňujem sa. A to vám môže potom robiť problémy, keď motor bude behať, že vám môže buď zhadzovať remeň, alebo vám ho bude páliť a tak ďalej, tak ďalej. Takže bacha na to. No. A teraz... Aha. Zaujímavé. OK. Normálne, že sa mi nezdá, že tu nebola žiadna podložka. A ja tu žiadnu nemám. Neviem, prečo tu nebola. Moment, jak to ložisko je. A mohla by byť. Nie je? Dáme. Čiže problém je v tom, že ten Mickey Mouse, ktorý mi ten motor predal, a ktorý sa dušoval, že ho proste urobili, že je jak nový, tak ma proste otrtkal. A ten motor proste bol poskladaný a nastrikaný základnou farbou, aby vyzeral ako nový. A to je jeden veľký rozdiel. Dobre, ešte pozriem, či to... Tu nemusím dávať perovú, pretože táto by mala byť... Táto je poistná. Čiže tu je poistná matka s vlastnou washer. Ona by v podstate ani washer podložku nepotrebovala, keďže ju má na sebe. Čiže ju tam ani dávať nebudem. Dobre. Čiže títo hurvinkovci takto nejak poskladali ten motor, len aby ma otrtkali a aby zarobili prachy. No tak to je asi všade na svete. Ja stále vravím. Ľudia na svete sú všade v podstate takí istí. Krása. Dobre. Môžeme to podoťahovať. Dobre. To nie je tá správna. V podstate sa teším, že ten motor bude poskladaný teraz skontrolovaný a bude v podstate, dúfam, fungovať tak, jak má, kvôli tomu, že naozaj sa snažím aspoň tie veci, ktoré si myslím, že by tu mali byť vymenené, takže vymenené budú. Nevravím, že robím kompletný rebuild, to by som klamal, lebo som to v podstate ani nechcel.
Sranda je najväčšia v tom, že ja som ten motor najprv ani nechcel takto rozoberať. Sranda je v tom, že keď mi tento motor, táto Marina vybrala vonku, tak ja som vlastne chcel, že nech mi len vymenia olejovú vaňu a nech to tam dajú naspäť do motora, a že to by malo byť všetko v poriadku. Teraz spätne, keď na to pozerám a keď si tak zoberiem, že čoho všetkého sú tí Hurvinkovci schopní, tak si myslím, že je až dobre, že som to neurobil, pretože určite by nezrobili ani tretinu z toho, čo teraz robím ja. Čiže ja si myslím, že oni by to tam tú vaňu normálne nasrali, nadrbali by dokola 1 000 000 litrov RTVčka, nejakého silikónu možno, a call of the day. To znamená, by povedali, že paráda. Bohužiaľ. Hej. No a keďže to mám fakt takto v rukách, že to môžem tu robiť, mám to fakt, že je zima v garáže, tak by som v podstate dostal do písmena len strieľal pajácov. Tak ja myslím, že toto je lepšie investovaný čas. No ale však to každý dá v hlave dokopy asi sám. No áno, hej, alebo som mohol zaplatiť niekomu, aby mi to urobil. Opsa. Nezabúdajte, že tu sme, v Amerike, to znamená, že tu sú tie ceny za tie opravy, teda celkovo ten labor je tu oveľa drahší, teda tá práca, že všetko stojí niekoľkonásobne viac, ako to stojí v Európe. Proste to je tak. Come on. Takže ani si neviem predstaviť, koľko by ma zaučtovali za takýto rebuild. Ale určite niekoľko $1000. Takto. No a ešte tu je posledná. No. A pritom, hej, zase by musel to byť nejaký renovovaný šáp, lebo naozaj nedá sa veriť každému. Už som sa naučil, toľko peniazí som poplatil za rôzne opravy a neviem za čo všetko. A vždycky som prišiel na to, že tá práca nie je 100%. Je veľmi ťažko nájsť šáp, ktorý je 100%. Ale to je všade na svete. Hej. Čiže a keď je, tak ho neviete nájsť, pretože je vybukovaný a nedá sa tam dostať. OK, čo to máme? Máme. Môžeme nahodiť servo a púly a španovák a klinový remeň. Takže ďalšia bude raketa. Ale raketa. Tu dáme niekde sem. Mne sa tu aj páči. Asi nejak takto. Takže ľudia sa majú tu good time na tom zálive, bavia sa. Fakt, že každý víkend je tam tých lodí tisíce. No a alkohol. To je ďalšia sranda, hej, že v podstate na lodi by si piť nemal, teda kapitán by mal byť triezvy. Osádka piť môže, to je iné zaujímavé, pretože na aute nemôže. Myslím, že aj u vás už je to tak. No a samozrejme sú policajti, ktorí sú na vode. Bude to Coast Guard väčšinou, ktorí fakt, že môžu vám prísť a vás kontrolovať. Teda môžu vám vojsť na loď a tak ďalej, či nemáte drogy, alebo neviem, nerobíte niečo ilegálne. Ale nestáva sa to často. Ja fakt za tých mám, aby som
Povedal pravdu, mám lodný preukaz, teda ten Boat Safety Certificate, odkedy chodím na vodu, na loď, asi 20 rokov. A za tých 20 rokov ma nezastavili policajti ani raz. Hej. Podľa mňa to závisí od toho, čo robíte, aké blbosti, hej, jak vám trepí spermat vo vajciach, ale ak fakt nerobíte nejaké kraviny, tak ste úplne v pohode. Ono väčšinou tých policajtov vidíte, oni sa aj dosť tak, že sa vám ukážu, hej, proste nie je to také, že jak som zažil na Slovensku, keď som býval, že tí policajti sa tam skrývali poza kríky, hej, čiže tuto tak nie je. Tu je to skôr také, hej, že ten policajt pôjde pomaličky. Samozrejme, celkovo tu funguje inak, že ľudia sú priateľskí k tým policajtom a samozrejme aj naopak. Čiže ten policajt vo vás nevidí zložinca, jak som to zažíval, keď som žil na Slovensku, bohužiaľ. A verím, že už sa to zmenilo. Ale tu proste ten policajt je, dá sa povedať, váš kamarát. Je to niekto, koho sa nemusíte báť, alebo by si mali mať pri ním nejaký stres, alebo niečo také. Čiže fakt je to úplne... Ľudia väčšinou majú dobrý vzťah s policajtmi. Policajti sa s vami budú baviť bez problémov o hocičom. Čiže fakt je to trošku iné. Takto. No a jasné, stávajú sa nehody. Nie je to výnimočné. Každý rok sa tu stávajú nehody. Mám v podstate prístup sú tu rôzne skupiny facebookové, kde ľudia šerujú, keď sa niečo zle stane. Samozrejme, ľudia vám pošlú videá a tak ďalej, čiže videl som toho dosť, tých videí, keď ľudia, ja si myslím, že sú nepozorní a asi vypijú na tej lodi, tak potom robia blbosti. Ale naozaj som videl ľudí, čo mali rozšľahané nohy. Čo sa tiež často tu stáva je to, keďže tie lode sú v plytkej vode, sú pospájané dokopy a ľudia sa bičujú. To znamená, že vychádzajú s loďou prednou časťou lode na breh. Tak niekedy, keď sa potrebujú z toho brehu dostať, tak ich ľudia tlačia a proste nejaké kraviny sa dejú. Alebo niekto je vonku z lode a kapitán sa rozhodne, že on musí posunúť loď o 30 cm, tak naštartuje motor a ten, kto stojí za vrtorou, tak má smolu. Čiže naozaj videl som rôzne videá, fotky a tak ďalej. Je to naozaj nechutné. No. Tá vrtora vás rozseka normálne, jak linček na mäso. Takže na to treba dávať neskutočný pozor. Hej. V podstate by ste nemali mať naštartovaný motor lode, keď sú ľudia teda vonku vo vode. Čiže to je veľké no. Ale ešte raz, ľudia to robia. Nikdy to nezastavíte proste. My sme stále takí nepoučiteľní. Všetci majú vlastný rozum. Takže pokiaľ ublížite sami sebe, nemám s tým problém. Ale pokiaľ ublížite teda niekomu inému, tak to už je veľký problém. Takíto ľudia už proste nepatria na takú loď, pretože oni to urobili aj z hlúposti, aj z toho, že proste to je tam, majú to v paži proste. Ja si myslím. Takže tak. No a potom ten týždeň, keď už zase všetci sú v práci, tak to už je zase niečo iné. To, že tá voda sa trošku ukľudní, celý ten záliv je kľudnejší, čistejší, proste je to také, no. No, ale tu pozerám, že sa nejak...
Doťahujeme. Tu by mala byť taká matka zo spodku, ktorá je. Neviem, či sa mi pretáča. Ani nie. Čo sa mi tu nepáči je uhol tohto. Toto nie je správne. Tak toto si pekne rozoberieme ešte raz a pozrieme sa, čo sa udialo. Každopádne tu máme nejakú chybičku. Pane mopedži. Tu nám chýba taká matka z druhej strany, ktorá by to mala držať. A sme sa o tom bavili, o tom vyalajnovaní toho. Jak sa povie alajnovanie? To by ste ma mohli poučiť. No už asi som to nejak mimo. No a pozerám, že to čerpadlo je úplne do tejto strany. Tu je to vypodložené, čiže niečo sa tu deje. Takže hneď si to pozrieme. Dobre. Späť do krabičky. Hop, šup, tralala. No. Ideme pozrieť na to čerpadielko. Čo sa nám tu dialo. OK. Takže čo je tu problém? Ukážem. Je to, že táto skrutka je vysadená vonku, táto je utopená na dnu. Čiže očividne tu bola buď nejaká braketa, čo si nemyslím, lebo žiadnu tu nemám, ale môžem sa myliť, alebo mi tam chýba nejaká podložka. To je tiež možné. Ktorú idem teraz nájsť. Aj. Život nie je ľahký. Som si akurát všimol, že títo moji parchantíci dali tento držiak na nádržku. Čo tam absolútne nepasovala. A keď som sa tu lepšie na to tak trošku pozrel, tak ona vlastne má byť tu. Doslova do písmena tu. Tieto presne skrutky tu napasujú. Len títo inžinieri sa rozhodli ešte aj tu dozadu. Je to vykrojené vlastne na tieto vnútorné matky. Čiže je to takto nejak. A oni sa rozhodli, že jednoduchšie to bude proste. Tu dáme jedno šrúbko od toho. Nebudeme sa s tým jebať. OK. Je tak šedá. No a tu mám svoju ďalšiu nešťastnú situáciu týchto mojich potmehutov, čo mi tu skladali motor. Na čo som prišiel, bolo to, že oni mi tu takto namontovali toto servo, Power Steering Pump, pumpu na servo. A čo spravili súdruhovia je to, že keď si dole tu vidíte, tu je táto matka, čiže tento stát s tou matkou je vysadený vonku a tá, čo je na spodku, tá je zase utopená dnu. A rieši sa to tým, že sa tam v podstate dáva taká špeciálna podložka. No a samozrejme, žiadna podložka tam nebola. To znamená, páni to strčili dnu, zatiahli jednu šrúbku, druhú, dovidenia, čau. Tým pádom ja som si hneď všimol, teda už dávno som si všimol, že tá pumpa je trošku mimo toho alignment. A takto to urobili. Čiže tu nám neostáva nič iné, len zaimprovizovať. Hrúbky som sa dočítal rôzne. Takže fakt neviem. Skúsim to takto naozaj zaimprovizovať a ak to nebude fungovať, tak nemám inú možnosť len skúsiť nájsť originálnu podložku, teda ten spacer, ale ešte raz musím sa najprv dočítať, aký ten spacer má byť, lebo sú rôzne pumpy, ako som rozprával s tými motormi, je to také komplikované trošku. No ale takto to vyzerá celkom aspoň podľa oka, že by to mohlo byť OK. Ja to skúsim zmerať ešte podľa leva, podľa vodováhy, teda aspoň tú rovinu.
Ale celkovo sa mi to tu nepozdáva, ten power steering pump tu je, čo s tým nie je dobré. Oni tu neviem, čo to s týmto títo súdruhovia robili, ale Jaj. Nedá sa nikomu tieto dni veriť. Ani sám sebe. V podstate. Dobre, skúsim to dotiahnuť a pozriem len, či mi tieto púly sedia v rovine, ale to vyzerá celkom OK. Možno to bude fajn. Takže dotiahneme jednu. A uvidíme, kam sme sa dostali. A či sme sa vôbec niekam dostali. OK. Zase mi niekto začal kradnúť kľúče. To tak nemám rád. Šrúbky mi chýbajú. To je život. Dobre. Zaujímavé, že žiadne podložky tu neboli. Čo to? OK. Tu sme fajn. Tu sme fajn. A len takto za srandy. No. OK. Just about perfect. No, som prekvapený, že mi to tak nejak celkom vyšlo. OK. Tak skladáme ďalej. Už keď sú tie Vianoce. Čiže tým pádom to môžem dotiahnuť tú spodnú. A tak si nahodíme do púly a teda ten španovák a nahodíme si to púly na vodnú pumpu. Dobre, to si nevojdem, čiže ručne. OK. Alebo keď nie ručne, tak stručne. Dobre. Keď ide, tak ide. Šup. 14, teda 15, pink. Ešte neviem, musí ísť takto. Nie je na možnosť. Takže ešte raz. Skúška správnosti. Jaj. Takto. Teraz toto by som dal hore. To je moja obľúbená line od solovej pumpy. S tou power steering pump, tak vždy kvapky na hlavu rovno. Takto. Dobre, tu sme dotiahnutí. Ešte to prejstíme. Šup. Krása. Vyzerá to fakt dobre. OK. Pumpa je fajn. Pre istotu, ja si to ešte pozriem. Raz. Keď je to takto vytiahnuté, ale je to absolútne perfekt. Takže takto. Vynikajúco. Kúkaj, 0 vôle. Absolútne 0. Nádhera. Dobre, mal som šťastie. Teraz si môžeme nahodiť puly. OK. Sem. Ešte jedna tak vec. OK. A dnes sme na pláne ešte to, že musím nakrmiť sliepky. Lebo zajtra chcem čerstvé vajíčka, keďže má prísť vajíčka. Vajíčka nemajú prísť, má prísť návšteva.
A návšteva má rada vajca. Takže pôjdem pro čerstvé vajca. Dobre. OK. No dobre. Dobre. To bolo zápasu. Takže musíme ešte reposition tú nádržku, ktorú dáme tam, kde v podstate má byť. No a hodíme remeň a uvidíme, čo ďalej. No a pásoček máme tu. Aha. Ha! A je to tu? A vôbec to nebolelo. No. Krása. A konečne je tu normálne aj voľný. Nie tak, aj keď som ho mal ten predtým. Ten tu bol úplne našpanovaný. Ten som nevedel normálne ani dať dole. Takže toto je to, čo by to malo byť. Akorát pozerám, či je tu všetko dotiahnuté, ale je. Aha, ten remeň je tu voľný. OK, pumpa, OK. Paráda. Takže ten si tu môžeme pekne dotiahnuť. OK. Myslím, to si ho pekne vyťahneme hore. Ale ja by som to ešte... No, myslím, že to je OK. Pre istotu. Ja si ten remeň vždycky doťahujem potom ešte na lodi. Lebo... nechcem, aby tu... Je to proste... Ja si myslím, že motor sa musí pretočiť niekoľkokrát a až potom ten remeň si sadne, hej. Čiže beriem to, že teraz je to len dotiahnuté ako tak. To by malo byť dosť. No dobre, môžeme sa dotiahnuť. Takže niektorí ľudia k tomu dávajú, teda tam dávajú ten sealer. Niektorí vravia, že nie je to potrebné. Ja neviem. A ja ho tu predsa len trošičku dám. Pretože je to taká istota, no. Nemyslím si, že s tým môžem niečo uškodiť, skôr by som mohol pomôcť, už keď. Takto. Nech sa nám to neposúva hore-dole. Hodíme si na tesneničko. Takto. A ešte to džabneme na to. Takže sranda, že neviem, na čo sú tieto. Prvé to je proti tomu, aby ste to príliš dotiahli. Čiže tieto mosázne kružky, tie sú tam na to, aby vám vlastne nedovolili zničiť to tesnenie. Zadžabkáme, ja som veľký džabák. Ja rád džabem. Juj, to je fajné. Dobre. Žabo. To bol taký žabo, nie? Dobre, a môžeme si zobrať teraz náš housing. A môžeme ho pekne usadiť na vrch. By nám to mal vpadnúť rovno do tej... Takto. Čiže vám to vlastne pomôže ten silikónový krúžok, že vám to vlastne spadne presne tam, teda bude držať presne tam, kde má byť. Tým pádom sa vám to neposunie niekde mimo a viete, že ste to trafili do správnej diery. Ono ťažko, niekedy tie dierky robia problémy.
OK. Tak. A už je to natarknúť. No a zase, hej, čiže veľmi podstatná vec. Dám si to na torque. To je 30 foot-pound. Takže to trošku vrátime naspäť. To sa malo 33, takže dáme sa na 30. Dobre. 30 foot-pound. OK. OK. Tak mám pocit, keď bolo nie 30, ale 330. OK. That's it. OK. Dobre. Ako do maminky, kámo. Dobre. Toto vošlo pekne zľahka. Dobre. Dobre. Táto by nám malo ísť do hydrizeru. Čiže ktorá je zaujímavá, je táto. No túto musíme vtlačiť do tohto a do tohto. Týchto takto a toto sa nerozoberá, prosím pekne. Čo bude celkom zábava, pretože neviem, jak ju tam zatlačíme. Aj. Možno, že nejak takto sa riadím toho pravidla. Pretože mám taký pocit, že ten väčší by mal robiť menšiu damage. OK. Čiže ten je tam. To si položíme tu, pretože mám taký silný pocit, že to je ešte len začiatok. Oj. Dobre. Čiže ten je tam. Ďalší je tu. Ani to nebolo dobre, čiže pásky stiahnuť, bing. A myslím, že sme OK. Táto je to taká čudná. Toto sa mi tu moc nepozdáva. Ale ja si pamätám, že to tam bolo také nejaké čudné. Táto hadica nám ide dole. A ja si pamätám, že vtedy tak komplikovane išla tu na pomedzi túto braketu. Ide sem. Čo sa mi nepáči, že je v podstate nejak tu zahnutá smerom do bloku. Pritom ja viem, že tu má byť ventil výpustný z toho manifoldu. A druhá strana je vlastne to isté, ale tu je to takto, hej. Čiže tu vidno, že to je to trošku... Tak to si budem musieť ešte pozrieť. No všetko toto si ešte nejak doladím vtedy, keď už tu dám tie hydrizers a
myslím, že potom si to všetko aj ponatočím tie hadice, tak jak by správne mali byť. Dobre, takže poďme na dneska pásky. Fresh delivery. No. Takto. Ja by som hlavne chcel sa ospravedlniť všetkým, ktorí pozerajú moje video, teda všetkým 5, že naozaj nie som žiaden tento profík, taký ako sú iní. A naozaj to robím len preto, že to skôr také polonáučné. A ja by som tu chcel skôr dať takú debatu kolo toho, keď sa mi nejaká podarí. Buď nejaké príhody, alebo naozaj niečo z toho života tu v Spojených štátoch. Čo som ešte chcel viac menej dneska ako takú príhodu dať, je, že príhodu, a nie že príhodu, ale keď bol v podstate COVID, keď začal po celom svete, teda aj tu u nás v Spojených štátoch, tak ten režim tu bol trošku voľnejší ako v Európe, respektíve na Slovensku. No a čo tu bolo zaujímavé je to, že nám proste dovolili chodiť kade tade a dovolili nám vlastne ten boarding, to znamená, to bol veľký relief pre ľudí, pretože to je vlastne to, čo ľudia, kde chodili, sa vlastne hang out. Hej. Všetky reštaurácie boli zavreté, všetko bolo closed, ale ľudia mali povolené chodiť na lode. Čiže tých lodí tu bolo ešte viac a stále, hej, pretože samozrejme nikto nepracoval. Takže každý jeden ten hangout place bol plný ľudí a plný lodí. A ja som robil takú zaujímavú vec, pretože som si myslel, že aj ja trošku spríjemním život tým ľuďom, ktorí bohužiaľ sú zamknutí doma niekde. Tak som dal v podstate na Facebook skupinu, teda zo pár skupín, tu kde sú ľudia žijúci v New Jersey a v New York a vlastne dookola. A začal som ponúkať takéto jazdy loďou, v podstate len v tom, že myslím, že som za to účtoval nejakých $200, čo je v podstate doslova do písmena náklady na prevádzku. A to v tej cene bolo vlastne 3 hodiny taký cruise na vode. Takže také to bolo celkom zaujímavé. Robil som to v podstate, dá sa povedať, 2 roky. A som sa teda snažil. Potom to nejak utichlo. Už ak sa to celý ten režim uvoľnil, tak tí ľudia už zase mali možnosti chodiť kade táde, tak už to vlastne nevyhľadávali. Ale myslím, že som sa stretol s celkom dobrou odozvou. Ľudia myslím, že boli spokojní. Mám naozaj veľa fotiek, veľa videí. Chodili tu páry, chodili tu doslova party ľudí, hej, a bolo to fajn. Hej. Čiže to sa mi páčilo, že aj v takom období sa dá v podstate si nejak pomôcť medzi sebou a urobiť ľudí aspoň šťastným, aspoň niečím, hej, pretože toto tým ľuďom dalo aspoň aký taký druh slobody. Dobre, myslím, že dáme posledné 2 pásky a
A máme túto situáciu za sebou, čiže jedna páska ide ešte tu na. To je vlastne tá, ktorá ide do exhaust manifold. Ona by sa nám nestratila. A druhá ide to isté. Exhaust manifold, ale na túto stranu. A to si tu vlastne dáme len preto ešte tiež raz to isté, že aby som ju viac menej nestratil. Takže tak. No a myslím, že som all set. Dobre. Akomu správnemu mechanikovi zvyšila mi jedna SK páska a 2 podložky. Dobre som na tom. Raz postavím loď. No a čo ma čaká ďalej je toto nešťastie v tejto krabici, čo je vlastne čo tu je? Aha. Čo je vlastne? Rozdeľovač, ktorý bude musieť dať dokopy. Musíme namontovať tú indukčnú sievku nejak, ešte to musím premyslieť. Tá stará bola proste, ale humus. A ďalej musíme narovnať tú hadicu, teda ten chladič, pretože toto je nechutné. Čiže toto si urobíme na budúce. A čo ďalej? No a nejaké ventily tu vidím. Nejaké senzory. Ale myslím, že to už mám všetko nakúpené aj tak, takže myslím, že to ďalšie budú takéto skladáčky. Dobre. Toľko pre dnešné video. Myslím, že som dopovedal asi 50 krát. Ja sa ešte s týmto pohrám. Má prísť jeden kamarát. Jeden taký špecialista. Najlepší na svete, čo všetko vie. Len občas nikoho nevidí a nepočuje. Ale potom som tu ja, ktorý ho vždy zachráni. No a budeme musieť to zalepiť. Lebo naozaj to nejak odišlo blbo. A práve to je tam potrebné, pretože to za to zaklikáva. Takže to je jedna situácia. Druhá je celkom dobrá. Našiel som tieto gumené rivets, ktoré tu potrebujeme na to, aby som to mohol poskladať. No a to je všetko. No ale ešte raz, no to je taká stolová robota. Takže tu ja zmenej zakrútim tu, keď budem mať návštevu, popri návšteve, alebo keď sa zase budem trošičku nudiť, tak zase sa trošku povrtam v lodi a niečo vám natočím. Takže dúfam, že ste mali krásne Vianoce. Toto video vyjde určite po Vianociach. Možno teda dúfam, že pred Novým rokom. Takže určite majte pekný Nový rok. A buďte ku mne dobrí, ja budem dobrý k vám. A naozaj sa budem snažiť, aby som vám niečo zaujímavé priniesol. Dobre? Takže peace out a vidíme sa v budúce.